Vážené dámy, vážení páni, dovoľte, aby som vás privítal na našom stanovišti Živá pôda. Pôda predstavuje hlavnú súčasť prostredia pre mnohé organizmy, ale v prvom rade pre vyššie rastliny. Poskytuje im životný priestor a živiny, ale taktiež teda pomocou tých rastlín pútame a zužitkovávame slnečnú energiu a od toho sa odvíja ten známy vzorec fotosyntézy ako nevyhnutného prvku života na našej zemeguli. Taktiež pôda je nejaká viaže vodu, najmä zrážkovú, ale aj reguluje nejaký odtok, výpar. Pôdu teda možno charakterizovať ako nejaký viacložkový heterogénny systém, ktorý sa skladá z tuhej, kvapalnej a plynnej fázy. Tá tuhá je vlastne minerálny a organický podiel, kvapalná je pôdny roztok a plynná pôdny vzduch. Tieto zložky sa menia a vlastne o tom je celý ten kolobeh vlastne tej prírody a pôdy v nej. My vlastne aj sledujeme nejaké pôdne vlastnosti, ktoré rozoznávame chemické, fyzikálne a biologické. Tu vlastne máme nejaké prístroje, pomôcky na zisťovanie týchto vlastností pôdy. Sú to vrtáky na odbery pôdnych vzoriek až do hĺbky 80 cm a ďalšie rozbory, o ktorých sme si čo to naznačili. Ďalej penetrologer, ktorým vlastne meriame utuženie pôdy až do hĺbky 80 cm. Pôdny teplomer, vlastne s ním môžeme merať teplotu pôdy až do hĺbky 50 cm. A vykopanú máme pôdnu sondu, kde pomocou nejakých kopeckého válčekov, vysúšačiek odoberáme vzorky pôdy a tie ďalej podrobujeme ďalším chemicko-fyzikálno-biologickým rozborom. Pôdou a obrábaním pôdy sa taktiež zaoberá i Slovak No-Till Club a propagáciou bezorbových minimalizačných pôdochranných technológií obrábania pôdy. Aj preto sme sa tu na dnešných celoslovenských dňoch pôla 2013 v Dvoroch nad Žitavou zišli. Verím, že som vám nejaké krátke, stručné informácie poskytol a stretneme sa takto o rok v Dvoroch nad Žitavou 2014. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia o rok. Ježiš, on natátač. Toto poprosím strieť.